Prvýkrát si idem obuvovať tieto nové skákacie topánky, ktoré sú profesionálnejšie a ja sa podelím o ten zážitok a o tú svoju úplne prvú skúsenosť. Tieto skákacie topánky sa líšia od tých prvých, ktoré som mala. Už len vzhľadovo, nie sú plastové, vyzerajú naozaj profesionálne. Farba je neutrálna, vhodná pre ženy aj pre mužov. Možno niektorí páni si nechceli obúvať plastové topánky, ale tieto naozaj majú veľmi pekný dizajn. Nie sú na klipsne, vlastne je tu jedna klipsňa. Tu na šnurovanie. Taktiež veľkou výhodou je, že tieto topánky sú vždy na dané číslo na nohu. To znamená žiadne dvojčíslie, ako v tých konkurenčných značkách. Ja mám číslo 40. Prácku je potrebné úplne povoliť, šnúrky úplne povoliť. Noha sa mi vklzla veľmi ľahko do týchto topánok. Topánky si môžem zatiahnuť, zašnurovať tak, ako mne sa to hodí, slabšie alebo silnejšie, kto ako zvládne. Topánky taktiež nie sú až také vysoké. Je tu suchý zips, so suchým zipsom si viem ešte pripevniť šnúrky. Nezdá sa mi, že by som vedela nejakou silou zatiahnuť ešte tento suchý zips, ale fixuje to aspoň trošku. No a tu vlastne táto prácka zaistí to, aby tá noha bola pevne práve tu uchytená. Už teraz pocitovo tie topánky sú pohodlnejšie ako tie plastové, ktoré som doteraz používala. Aj práve preto, že je to číslo 40, čiže presne je to veľkosť mojej nohy. Tak predpokladám, že ani pri skákaní a pohybe sa mi nebude sklzať v nohách v danej topánke. Vzhľadom na to, že v tých plastových topánkach je dvojčíslie, ten, kto si kúpi to väčšie číslo a má tam medzeru, tak môže sa stať, že pri športovej aktivite bude tá noha sklzať dopredu, dozadu a nemusí udržať tú rovnováhu tak, ako by mal. Na prvýkrát a na prvý pocit tieto topánky pružia lepšie ako tie, ktoré mám. Už teraz cítim, že vlastne aj keď robím prvé pohyby, tak budú tlmiť tie nárazy lepšie ako tie plastové, ktoré som doteraz používala. Tá rovnováha sa dá veľmi pekne udržať na týchto topánkach práve preto, že tá topánka je orientovaná na stred. Všimla som si, že pri niektorých značkách cvičiteľky jednoducho takto sa im tam klepoce noha, keď stoja a prešlapujú, pretože nevedia udržať v tej topánke rovnováhu. V tejto topánke sa naozaj dá veľmi pekne udržať. A táto topánka bola vyrobená za účelom nie toho klasického aerobiku, ale rýchla chôdza, nordic walking, beh, skákanie, tabata. Ten dopad je mäkký, treba smerovať nohu vždy na stred tej topánky. A ako keby tá topánka mala takú brzdu, oblúky, čo sú tam dole, ako keby ma chceli zabrzdiť pri páde, sa mi to zdá. Prvý pocit je fantastický a už teraz viem, že tieto topánky budem mať asi radšej ako tie predošlé, už len kvôli tomu, že mi presne sedia na nohe. Ten dopad je veľmi mäkúčky a necítim tu žiadnu záťaž na klby, na pohybový aparát. Budem testovať, budem sa s vami deliť o rôzne informácie ohľadom týchto topánok, ktoré ja budem získavať priamo od výrobcu, od spoločnosti, od ktorej som si tieto topánky objednala. Budem sa s vami deliť taktiež aj o cvičenia, keby ste sa rozhodli zakúpiť tieto topánky.